prezieho perky. Jeho abilita Xenomorph má run, bežiaci mod alebo runner mod a v tom chodí po štyroch. Môže atakovať drápmi, čo má ruky, a takisto môže špeciálnym atakom tým chvostom triafať na väčšiu vzdialenosť. Tu ťa vie hitnúť aj cez paletu. Takže sú tam nejaké kontrolné body a ty z nich vychádzaš. Takže to bude niečo jak Demogorgon? No uvidíme. Špeciálna abilita je runner mod. Tá má cooldown na sebe. Chodí po štyroch. Má znížený terror radius, neviem nakoľko. Keď je v runner mode, Xenomorph môže takisto použiť brutal tail a tak, čo znamená útok chvostom. Special map feature znamená to, že sú tam nejaké kontrolné stanice, 7 kontrolných staníc sú rozhodené po mape a servíci môžu interagovať so stanicami, aby dostali remote flame turret, takže nejakú plamenovú turretku. Speciálny item remote flame turret, tureta môže byť plesnutá na mape, aby kontrolovala Xenomorfa, keď Xenomorf vojde do terror radiusu, ale musí mať na neho priamu viditeľnosť tá tureta, tak tureta začne atakovať. Tento atak spôsobí Xenomorfovi, že mu ukončí runner mod. Xenomorf môže atakovať tieto turety a zničiť ich. Musí byť opravená survíkom táto tureta. Keď prenášaš turetu, robí ťa to imúnnym na detekciu, pokiaľ je killer v tuneli. OK, čiže on keď je v tom tuneli, tak ťa môže vidieť. Jeho tri perky, Alien Instinct, perk sa aktivuje, keď hukneš survíka, vidíš auru vzdialeného survíka najďalej od teba na 5 sekúnd a survík dostane oblivius na 20 sekúnd. Tunnel perk. Čiže niekto zvesí, ty dávneš toho, čo zvesoval, zavesíš ho a ten survík sa bude snažiť utekať čo najďalej. Samozrejme bude jediný, možno najďalej zranený. Keďže to bude na začiatku a bude sa tunelovať, tak uvidí tvoju auru na 5 sekúnd a budeš ešte aj oblivius. Oblivius znamená, že nebudeš počuť jeho terror radius. OK, no, takže tuneliaci perk. Perk číslo 2. Rapid brutality. Keď hitneš survíka s basic atakom, dostaneš 5% haste na 10 sekúnd. A ultimate weapon. Keď otvoríš locker, tento perk sa aktivuje na 30 sekúnd. Survíci, ktorí vojdu do tvojho terror radiusu, zakričia a ukážu svoju pozíciu, že Killer Instinct asi, a dostanú blindness na 30 sekúnd. Tento perk má 30 sekúnd cooldown. Takže jeho tri perky sú vlastne, že tunnel perk, haste perk a infectious fright, keď niekto vejde do tvojho terror radiusu počas 30 sekúnd, ako otvoríš locker. Turvikovské perky, perk číslo 1, chemical trap. Keď dokončíš 50% progresu hociakého generátora, tento perk sa aktivuje. Pokiaľ stojíš vedľa dropnutej palety, dáš Activability button 2, aby si nainštaloval trapu, ktorá ostane na tej palete 120 sekúnd. Aura trapnutej palety je ukázaná na žlto všetkým survíkom. Pokiaľ killer praví break action, čiže snaží sa rozbiť paletu, ktorá je zatrapovaná, tak trapa exploduje a spomalí killera o 50% na 4 sekundy. Perk číslo 2, Lightfooted. Keď si healnutý, tak sa ti aktivuje tento perk. Pokiaľ bežíš, tak footstepy, teda tvoje kroky nejsú počuť. Tento perk dostane cooldown 20 sekúnd, keď spravíš nejakú rush action, čiže voltneš okno alebo skriňu alebo paletu. A Lucky Star, posledný perk. Keď sa skrývaš v lokri, tento perk sa aktivuje. Nenechávaš žiadnu krv, ani nevydávaš žiadne zvuky na 10 sekúnd. Keď vyjdeš z lokru, vidíš ostatných survíkov a najbližší generátor na 10 sekúnd. Tento perk má 30 sekúnd cooldown. Power je... Štartuješ vlastne s Xenomorfom, na mape sa ti rozmiestni 7 takých kontrolných staníc, z ktoré vieš vychádzať. Z nejaké tunely sa presúvať, neviem aké, ale to uvidíme. Survíce vedia interagovať s túto kontrolnú stanicu, vedia si odtiaľ zobrať turetu, ktorú niekde postavia, keď ty do nej vojdeš, tak keď turetka do teba hustí toľko, že až ti to hodí do stavu, že ti vypne runner mod. Jo? A ty sa vieš pohybovať po nejakých tuneloch. Dobre, to uvidíme. Nechcem o tom veľa čítať, keď si to môžem ukázať. Ukážeš aj mori? Jasné, že ukážem mori.
Je interiér. Uuu, tak na toho to treba šedobor. Tele control station. Vybral som kontrolnú stanicu a teraz čo? Berem aj túto? Nechápem. Ja nemôžem sprintovať. Aha. S tou turetou. Dobre, ja si ich vypnem, nech si oni keď sajú. Zatiaľ som ani prejdem mapu. Ináč, táto mapa je Toba Landing, vážený. Si ju pozrieme, to je čistá kopia Toba Landingu. Aha. Som v runner mode. No dobre, ale idem si pozrieť tú mapu. Je. To je pekné spravené, no. OK, mapa. Takže to bol landing, krížiaca sa z nejakú mapu, neviem jakú. Ale táto je aspoň mierne prehľadnejšia, no. To bol landing sa mi zdá. Budú to lepšie viditeľné. Aha. Ty kokos. Tak, toto je mega. Tak to si označíš, aha, že ty sa pohybuješ po tuneloch, vieš si označiť hociakú tú kontrolnú stanicu a ona ťa to ešte týmto žltým čuskom naviguje k tomu, vidíš? Čiara po zemi. A ty vieš vyliesť proste z tej stanice, hop. O, toto pekne spravili, ako. Nemôžeš hovoriť, ukáž. Mám na cooldowne? Aha, môžem ísť. Ježiš, tie tunely sa mi vážne ľúbia. Počkaj, či tu počujem survíkov vôbec v tom tuneli. Ak? Dobre. Ešte si idem pozrieť donútra tú loď. To zvonku je to taká Toba Landing, FPS tu je také, že no 76, ale tak ja hrám 4K no, na fullku. Len chcem, aby ste to videli tak, jak to je. Ja si dám limit na 60 FPS sekundu. Tak. Je proste najlepšie, no. V momente mi tu nepadajú, nedropujú FPS, ak som to dal na 60. Dobre, paleta, dá sa ísť hore? Nedá sa ísť hore. Ale voľa, kde som bol vyššie na tej mape. Na tej palete. Čo je to? Tej lodi. Je, tam je ďalšia, aha. To preto. Akože oni robia pekné tí dizajneri. Jo, vidím trapku, to za chvíľku. Počkaj, inými z necessary tá trapka tam ostala? Aha. Takže dobre, tá trapka tam ostala. Ja si pozrieť animáciu huku. Kde sú huky? Jebe, tu sú není huky, ale... Aha, tam je. Ty vole, ale to zase ten terror radius. No, ako mapa sa mi akože ľúbi. Docela. Ja neviem, čo hovoríte vy na to. Raccoon City, no to bude halus. Mám speedku, počkaj, za jak rýchlo dobehnem toho survíka, keď mám túto speedku.
No ale ty na tej speedke strácaš 2 sekundy len tým, že si one riešil. Oný cooldown pohyde. Dobre. Už som si vás pridal, chalani. Kde je tá trapka? Už je zničená. Áno. Môžem ísť znova obnoviť. Prečo tam, kde tu bol. Aha, komu som mi to zase. Ja ti dám flashlight sa. Dobre, daj, flashy. Však to jako má animáciu, to ani nedvíhá. To je ako za ten krv. Ale jak zapíšťal iba. No, kde je trapka? Kde? Do tej stredovej miestnosti. Aha, tady, tady, tady. Tu. To je tá trepka? No, ten teror je otras. Jo, teraz som pomaly. Ježiš. Jak? Máš na sebe kum? Ježiš, tieto hity, chlapci, už teraz to vidím, že to nebude dobre s tým ocasom. Kámo, ale tu sú není skrine na tejto mape. Práve tu sa obdieral na skrinky a... Aha, tu je. Aha. A už aj ideme, hučíte. Ty čo, tiebe to je broken. Je, no. No takže rovno budeme bežať, hej? Pan Survík. To je niekde, ako to došiahne. Počkaj. Dokiaľ ako nemetrové trojky. No, nemôžem. No, ty musíš počkať. Čo mi to dalo nejaký Jony? Cooldown. No ideme na to. Kde mám? Mám na cooldowne abilitu, chvíľku, počkaj. Mám hlúpo otázku, mne sa zdá, že tento update nemám v hre a druhá vec, neviem si loknúť FPS, aké to máme, pretože nemáš PTBčko. Dobre, nie. Ty musíš im mířit, ale. To si ďaleko. Ne. Či když to dáš, víš, tak to... Jo, strašne ďal. No, to co možno. Na. Ešte kusíček. Teraz. Teraz, no. Či šíbe? Ej si dražku. Počkaj. Ne. Jo no, jestli záleží. Tak to je ešte menej než nemesícové švihadlo na trojke. Čo? Aha. Teraz. No tak to je došlo, ale. A ako vyzerá ten stôl, ale to vieš? O, tak ty chcú healujem. No, nevzem. Nemám zem. No to je ako nemechatilá tier 1. Ale ja sa spali tu proste. Pa? Ukáž, ukáž. Je mage. Yes. Jo, jo. Yes. Super, to sa mi úplne ľúbi. To bolo mega. A tu Neo! Aha, Healing Instinct. No, takže toto je čisto tuneliaci perk, chlapci. Proste zavesel som zraneného a idem si potom onom. Vladovi. Poď sem nech ta vytunelím. Ja chcem skapať. Nie, on na mori som chcel skapať. Kolikáteho video, Fiko? 3 týždňa. No dobre, prvé je interakcia. Interakcia. Dobre, Majko, na chvíľu zlič na teba, mám tingy. Daj sem, a ja chcem. Jak to placenem? Ha? Musím byť na otvorenom priestore. Joink! Tam je. Či ja si viem... Ty vole. Čau. Ale je to nekutné, keď to chodí po štyroch. No. Ja neviem, ako sa s tým fajne točí. Ty si dostal aj stun vôbec? Jo. Akože to vôbec nevypadalo, že by si dostal. Dobre, mňa to ešte páli. Tak, spal ho. Už nie si v running mode, noob. Hej, moja toreta. Ja si vystrelím ďalšiu teda. Ona je na cooldowne.
Pojď, vyťahni mě. Aha, bugujem se. Co to kričíte? No majú to ešte také, šeliaké. Nemajú, asi si niečo. No? Dobre, jaké, čo to mám vlastne za perky? Je aj trapu. Jem dať trapu na paletu, kaž. Už máš? Počkaj, to jak mám získať? Musíš 50% genu opraviť. Ježišmaria, to som. Ale idem. Dobre, trapku mám. Nestal trap, F-ko. Pultová cesta, môžeš? Dobre. Dobre triky. Však. Zoberš čevinku. Počkaj, to som taký pomalý z tú turetu? Hej, tak to je trash. Nechutuš pomalé. No, jak iba zapíšte. Zbal to. Ale si toxic. Dobre, sa nedá ovládať, dobre. Kurvíková najbližší gun, ok. Dobre. Môžeme si ísť normálne zahrať, myslím, že to je všetko. Všetky tri perky sme pozreli. No, on nebol už u mŕtvole. Ale bola tam mŕtvola. Jo, ok. Mám ju. Máš? Jo. Však na tej mŕtvole, kde bol? Oni. No, to si sa aj ako si... Aha. Počkaj, tu? Doku, kde bola tá mŕtvola? No a ďalej čo? Kde to bolo? Aha. And now? You are trapped in here. Toto studio, ďakujem krásne. Díky, díky. Jaké nožičky mám? Fialová flashlighta je tu. A podľa mňa to bude vždy fialová. Celý ten trik je v tom, že ty musíš nájsť v okolí mainu túto mŕtvolu. Pri tej mŕtvole ti ukáže takúto ikonu, ako keby to bola flashlighta, zoberieš to. Budeš mať keykartu v ruke. Dojdeš sem. K tomuto terminálu dáš Ečko, hacknú terminál a kód je doľava, dole, hore, doprava. Takže ASVD. ASVD. Dobre, addonky. Začneme od trashových, že? Teda to nevieme, či sú trashové, lebo behavior pracuje zaujímavým štýlom. Niekedy sú hnedé silnejšie než Iri. Takže poďme. Aha, keď ti Tureta odstraní ten runner mod, keď to vyhodí z toho módu, tak sa automaticky zničí. Takže tento ti o 25% rýchlejšie refreshuje abilitu, keď si mimo tunelu. Keď vyjdeš z tunelu, Killer Instinct je zvýšený o 2 sekundy. Dobre, na jakú vzdialenosť to je? To nevieme ani, že? Asi len v blízkosti tej kontrolnej stanice, keď vylezeš. Dobre, tak ja neviem. Asi 4 metre. Vidíš turety, keď si v tuneli a 3 sekundy potom, čo opustíš tunel. Turetky. Ja si milím turetky a kontrolné stanice. Znižuje distance turety o 2 metre, to je jasné. Zvyšuje odolnosť voči turetám. Aha. Ten addon bude to, že keď, lebo ty keď vyjdeš z tej kontrolnej stanice, tak disabneš všetky turety. Keď vyjdeš z kontrolnej stanice, deaktivuješ deploynuté turety a označíš nearby survivor s killer instinctom. Pokiaľ si v tuneloch, tak footstep detection je zvýšený o 6 metrov. Dlhšie trvá, kým sa spawnujú turety. A respawnujú, tak. Keď vyjdeš z tunela, tak máš 5% speedku na 3 sekundy. Dobre, toto je klasika hemorrhagic po ataku tým chvostom. Toto keď dajú turetku turvíci, tak majú hindred a exhaust na 3 sekundy. Toto je mangle, čiže toto plus toto je sloppy butcher v abilite, je to 2. Čiže toto je mangle, čiže sa budeš dlhšie healovať, toto je, že krvácaš a keď sa prestaneš healovať, ti to začne resetovať. Zničenie turety spôsobí, že survíci v okolí 16 metrov budú blindness na 25 sekúnd. Okolo tej turety. Generátory 16 metrov okolo od turety ukazujú intenzitu podľa toho, jak sú opravené. Okay.
Čiže keď plesneš tureto, tak vlastne mu ukážeš, nakoľko máš gen. Zvyšuje world speed, keď si v runner mode o 30% tento. Superior anatomy, toto, bamboozle, to musíš tiež preletieť jak blázen. A fire up, nová rýchlože? Keď vyjdeš z tunela, hitneš survíka po 10 sekundách po tom, čo si opustil tunel, tak survíci, ktorí sú vzdialení 24 metrov ďalej ako 24 metrov od teba, zakričia a ukážu svoju pozíciu. What? Keď vyjdeš z tunela a do 10 sekúnd stihneš hitnúť survíka, tak spôsobí, že všetci survíci vzdialení 24 metrov a viac zakričia a ukážu svoju lokáciu. Keď ti skončí ten runner mode, z dôvodu toho, že ťa atakovala tureta, tak si undetectable na 20 sekúnd s týmto addonom. Pokaždé, ak je generátor opravený, na ďalších 15... Takže ak si blízko si kontrolnej stanice, opraví sa gen, tak na 15 sekúnd ťa vidí killer. Pokiaľ vyjdeš z tunela v runner mode, hoci aký survy, ktorý ťa stunne paletou, v nasledných 20 sekundách bude zranený tou paletou. Jebe, ne? Však to už dostávame aj teraz hity cez paletu. Oni z toho správa addon, vám to dobre drbe. Keď survík je zranený, tak proste dostane deep wound. Čiže nedávne ťa to, ale dá ti to ako keby menej.